hovorí, že nádej je niečo takéto veľké v diaľke, to svetlo, za ktorým ideme, ale tí, ktorí už si prežili niečo, povedia, že nádej a dávať ľuďom nádej je, že dôveruješ ďalšiemu kroku, ktorý urobíš. Ty v tej nádeji, že si s tými deťmi, že sa im venuješ, že si priniesla túto pedagogiku, aká je tá nádej, že kam to bude viesť, čo to môže deťom, ktoré nebudú navždy deti, ale budú dospelými ľuďmi. Čo im to môže dať do života? Ako to môže zmeniť a pomôcť tej komunite? Môže? No v prvom rade, keď hovoríme o nádeji, že tú nádej vidím v tom každom jednom dieťati, ktoré prichádza, lebo však Mária Kozelková, ktorá tu bude mať prednášku o Montessori pedagogike, verím, že sa k tomu dostane, že keď človek trošku do toho vidí, a do toho vidím naozaj iba trošku, že ako pri tých bábetkách každý jeden ich ťah, mat, aké úžasné procesy robí v hlave, v mozgu, hej, že vlastne dieťa iba si kríži ruky, sa pravou rukou naťahuje na ľavú stranu, ľavou rukou na pravú stranu, úžasne sa prepájajú synapsie, to znamená, že každá chvíľa v podnetnom prostredí pre to dieťa je obrovskou nádejou, ktorá je v tom dieťati, ktoré môže mať, čo už je iba o trochu lepší život, ako jeho rodičia, ako by mohlo mať bez týchto aktivít. Čiže to je taká základná nádej, ktorú vidím v tom dieťati, že môže byť táto generácia lepšia ako tie pred ňou. Ale tak úplne konkrétne, teraz keď sa dostaneme, ja predstavím aj, že o čo išlo v tom našom projekte, tak v skratke. Ale moja taká nádej alebo túžba je vytvoriť možno nejaké také pilotné centra, však už aj toto, ktoré bolo vytvorené a vám ho trošku predstavím, už bolo takým tým svetielkom a že od ktorého by sa mohli inšpirovať ďalšie centra a škôlky. Hoci toto malo trošku obmedzené trvanie, v podstate momentálne nemáme prostriedky, aby to pokračovalo ďalej, ale myslím si, že sa podnietili skvelé také teda, že vznikli pre iných ľudí inšpirácie. Aj tu medzi vami sedia ľudia, ktorí tiež pracujú s rómskou komunitou a rozhodli sa pracovať Montessori pedagogikou vo svojom pastoračnom centre, škôlke a podobne. A bolo to aj na základe toho, že mohli naozaj prísť a vidieť, že to funguje a chcú to zakomponovať. Čiže v tom vidím tú nádej, že nielen v tom, že pomôžeme daným pár deťom v danej komunite, hoď aj to je obrovská vec, ale že prinesie to inšpirácie pre iných a že si povedia, áno, vidíme, že to funguje, chceme toto takto aj my robiť a že sa to bude ďalej šíriť, tento príklad dobrej praxe. Máme pripravenú aj nejakú prezentáciu? Áno. A potom ešte v rámci tvojho bloku si chcela pozvať ešte aj hostia ďalšieho. To platí? Platí. Dobre, takže môžem sa teraz dekovať a budeš výlučne ty sprevádzať ľudí touto prezentáciou? Áno. Dobre. Ďakujem. To je Montessori pedagogický prístup. Predvídateľnosť, veľmi dôležitá. Nič mi nerozkáže, ale v dobrom príjme moje otravné otázky. OK, čiže projekt sa nazýval Spoločenstvo vylúčených komunít. Išlo o takú aplikáciu Montessori pedagogiky v praxi. Hlavným cieľom bolo vyškoliť pracovníkov s mládežou a s deťmi na Slovensku a v Českej republike, pretože ide o medzinárodný projekt a teda našimi partnermi bolo Salesianske stredisko voľného času Don Bosco v Ostrave, ktorí tu tiež ešte vystúpia a niečo porozprávajú. No a práve školili sme aj týchto ľudí z Českej republiky, aj zo Slovenska v inovatívnych metodách neformálneho vzdelávania a zvlášť v Montessori pedagogike. No a teda školenia sa realizovali v Čičave, kde sme následne potom vytvorili takú, by som povedala, že ukážkovú alebo pilotnú triedu, kde sme realizovali nejaké aktivity s Montessori pedagogikou, no a teda aj jedno z bilaterálnych Montessori školení bolo v Ostrave.
Školení sa zúčastnilo 6 pracovníkov a dobrovoľníkov pôsobiacich v okrese Vranov nad Topľou a vlastne všetko to boli v podstate rómske ženy z komunity a ďalších 6 pracovníkov z Ostravského strediska voľného času. Tak toto vyzeralo. A ukončili sme tieto bilaterálne školenia skúškami riadnymi a teda aj diplomom. Týmto školeniam predchádzala 3-dňová študijná návšteva na Slovensku. To sme navštívili rôzne centrá a organizácie, ktoré prejavili, ktoré buď pracujú s Rómami a prejavili záujem do budúcna pracovať s Montessori pedagogikou, alebo aj tam bolo tiež rodinné centrum Ovečka, ktoré už nejakým spôsobom pracuje a zároveň študijná návšteva v Českej republike, ktorá spočívala v návšteve základných škôl, kde boli rómski žiaci a zároveň sa aj učitelia takto v podstate neformálne edukovali v tom, že aké princípy môžu použiť vo vzdelávaní týchto žiakov. Alebo občas to vyzeralo tak, ako môžete vidieť na ľavom obrázku, že jednak boli v triede vyškolené multiplikátorky, ďalej v tejto triede boli aj mamičky rómskych detí a zároveň sa prišli pozrieť na nás napríklad aj zo Salesiánskeho strediska na Luniku 9 alebo alebo z Bardejova z Poštárky, že ako prebieha naša práca Montessori pedagogikou. No a takých istých 15 multiplikačných workshopov sa uskutočnilo aj v Českej republike, tiež sa pracovalo s deťmi. Tam bola tá práca s mamičkami trochu náročnejšia, pretože celkovo aj toto prostredie tejto rómskej ubytovne v Ostrave bolo také toxickejšie a tá spolupráca s rodičmi bola náročnejšia, ale teda napokon sa nám tak trošku podarilo tie mamičky tam aj dostať a čo si im povedať a odovzdať do života. Môžeme ďalej? No a okrem toho sa uskutočnilo 5 víkendových vzdelávaní na Slovensku, ktoré teda koordinoval otec Jan Dvorščák, ktorý o chvíľku príde o tom niečo povedať. No a používal tiež rôzne inovatívne metódy, to znamená, že na pravom obrázku môžete vidieť, ako vlastne rómski chlapci sa učili točiť videá a zároveň ich strihať. Alebo bolo to vzdelávanie v rôznych kultúrach, ako môžete vidieť naľavo a rôzne také veci, ale on o tom viac porozpráva. No a ďalej sa uskutočnili víkendovky, tiež ich bolo 5 v Českej republike. Oni išli vlastne skôr tým spôsobom, že také neformálne vzdelávanie v rámci kultúry 17. novembra boli v Prahe si pripomenúť, čo znamená sloboda a demokracia, boli taktiež vo Svienčime a používali metódy zážitkového vzdelávania. Môžeme ísť ďalej? No a teda taký ten prínos bol po viacerých stránkach. Teda aj toto verím, že je pre vás taký prínos a obohacenie, aby sa čo najviac ľudí dozvedelo o možnosti vzdelávania práve Montessori pedagogikou a že to funguje. Ďalej, že sa vyškolili tí pracovníci a niektorí boli aj teda z rómskych komunít a predtým nemali ani pracovné návyky, čím sa tak trochu učili, keď sa stali multiplikátormi, že musia prísť niekde na čas, trošku, že musia splniť nejaké úlohy, na ktorých sa dohodneme. Takto si to vyskúšali, ako by to fungovalo aj v praxi. Ďalej
sme vyvinuli a spracovali systém Montessori pedagogiky v neformálnom vzdelávaní, čo je také zaujímavé prepojenie, lebo Montessori sa väčšinou používa v materských školách alebo základných školách. Existuje aj v Českej republike Montessori stredná škola, ale vlastne taká inovatívnosť tohto projektu bola v prepojení Montessori pedagogiky s neformálnym vzdelávaním a práve so spojením s centrami voľného času, pastoračnými centrami alebo komunitnými centrami. No a k tomu vyšla aj metodická príručka, ktorá myslím, že bude tam na stole, ako ste sa registrovali, čiže potom cez prestávku môžete prísť, môžete si ju zobrať. Verím, že bude dostatok kusov. Pre istotu vás poprosím, ak ste z jednej organizácie, že by ste si zobrali po jednej, ale malo by to akože byť v poriadku. A potom, keď uvidíte, že sa ešte zvýšilo, pokojne si zoberte aj viac. A ďalej, kto bude mať záujem, a je to práve Montessori pedagogika, povedala by som, že aké kroky treba podniknúť, ak by ste ju chceli zakomponovať do svojich aktivít. No a čo bolo tiež zaujímavé, opäť sa nám potvrdilo, že práve je to možné vzdelávať rómske ženy, ktoré aj nemajú ukončené nejaké formálne vzdelanie, napríklad niektoré nemajú dokončenú základnú školu, niektoré nemajú strednú školu, tak aj predsa len sú schopné poňať a pochopiť Montessori pedagogiku, ale že taký akože prst hore, že treba tu naozaj taký dôsledný tréning. Určite to nie je spôsobom, že ich informujeme, o čom to je a už to vedia, ale práve tým, že aj v podstate výuka Montessori pedagogiky prebieha práve tými neformálnymi spôsobmi, teda neformálnymi metódami, tak sa takto učia a by som povedala, že dostávajú až do rúk a si tak znútorňujú tie princípy Montessori pedagogiky. Takže je to možné takto vzdelávať rómske ženy a aj z mojej skúsenosti sú ochotné a schopné to pochopiť, poňať. Keďže aj rómske ženy sú veľmi také intuitívne a aj Montessori pedagogika je o pozorovaní, aj o intuícii, o uvažovaní. Takže tak. A o napodobňovaní lektora, ako pracuje s dieťaťom. No a samozrejme aj ďalším prínosom bol individuálny posun rómskych detí a mládeže v daných aktivitách. Malo to aj svoje úskalia a minulý rok, ktorý ste tu z komunitných centier, viete, že bol taký trošku náročnejší, lebo jeden projekt komunitných centier sa končil, ďalší začínal, čiže tam sa dosť zmenili personály a tak ďalej, čiže bolo trošku náročné sa napojiť na ich aktivity a ponúkať im tieto možnosti vzdelávania sa. Ale, no a akože ovocím bolo aj, že niektoré rómske ženy na základe týchto kurzov zatúžili pracovať s deťmi a doplniť si formálne vzdelávanie. Problém však nastal v tom, že keď si chce nejaká rómska žena, ktorá napríklad nemá maturitu a keď si chce doplniť nejaké pedagogické vzdelanie a dokonca externe je to veľmi náročné, veľmi zdĺhavé, aj finančne náročné, čiže aj tá infraštruktúra začala byť trošku problémom tak do budúcna. Ale verím, že sa s tým dá niečo robiť. No a to je vlastne všetko z mojej strany a ukončím to videom, hoci potom otec Janko Dvoršťák, ktorý tu príde, tiež začne videom, ale budete to mať aspoň také interaktívne, zážitkové. A čiže ide 2 a zvuk poprosím. A môžeme ešte od začiatku, aby sa to aj s tým zvukom. Kristián, môžeme ti zaspievať? Dobrý deň, Kristián, dobrý deň, Kristián, dobrý deň, Kristián, sme radi, že si tu.
Papa.